Kúrenie klimatizáciou je pre mnohých z vás top témou nielen pre občasné používanie na chate alebo v dielni, ale taktiež na nepretržité vykurovanie zimnej sezóny, či už rodinného domu alebo paneláku. Ja sa práve preto chcem s vami podeliť o moje reálne skúsenosti s vykurovaním s klimatizáciou mojej dielne, s plochou niekde okolo 67 metrov štvorcových, výška stropu je niekde okolo 3 metrov a teda objem vzduchu, pretože dielňa je prázdna, je niekde okolo do 240 metrov kubických, čo naozaj nie je málo. Pri zhotovení projektovej dokumentácie som zvažoval rôzne alternatívy vykurovania. Ako prvý do úvahy prichádzal plyn, pretože rodinný dom máme napojený na prípojku, ktorú by stačilo rozšíriť, dielňu vybaviť technológiami a teplo z podlahového kúrenia alebo z radiátorov by bolo určite mimoriadne komfortné a príjemné. Toto všetko by ale bol ekonomický nezmysel, pretože by to vyšlo niekde okolo 7 000 eur. Ako druhá alternatíva, kúrenie pevným palivom. Vybudoval by som komín, vložku a teplo z toho by znova bolo mimoriadne príjemné. Nebolo by to až tak komfortné, pretože by tu bola samozrejme nejaká manipulácia a prach. No ale z môjho hľadiska bola najväčšia nevýhoda pri kúrení pevným palivom to, že pracujem na smeny, teda čas. Čas, kým zakúrim, nabehne teplo a môžem pracovať. Práve preto som zvažoval rýchly nábeh tepla. Či už tepelné čerpadlo alebo klimatizácia. Rozhodol som sa nakoniec pre klimatizáciu s výkonom 7 kW Sinclair Ray. Ja som s tým zatiaľ po 3 mesiacoch spokojný, no a poďme sa pozrieť na jej prevádzkové vlastnosti, ako sa takáto klimatizácia správa v zime pri kúrení. Poďme na to. Dnes ráno som klimatizáciu ešte nezapínal. Môžeš vidieť, výduchy sú zatvorené a klíma je vypnutá. Do interiéru som si domontoval pre informáciu aj malú meteostanicu, aby som videl, ako sa to tu správa, aká je vlhkosť, aká je interiérová a exteriérová teplota, ktorá sa teraz o 9 hodine ráno vonku šplhá do -2 stupne a vnútri je príjemných 12 stupňov. Takže do vykúrenia na zhruba 20 stupňov potrebujem zvýšiť teplotu v interiéri o 8 stupňov. Možností na zapnutie samozrejme s klímou mám viac. Je tu diaľkové ovládanie, takže klímu si zapnem, zapína sa pomalšie, nábeh zapnutia niečo trvá, nastavená teplota 23. Skontrolujeme aj interiérovú teplotu podľa klimatizácie, ukazuje, že v interiéri je 9 stupňov, takže nejaký ten rozdiel merania meteostanica versus klimatizácia tu samozrejme je. Pozrieme sa na to aj po čase, za aký čas dosiahnem vnútornú teplotu niekde okolo 20 stupňov. Taktiež behom tohto času budeme sledovať rozvádzač, do ktorého mi kamarát Pálko namontoval elektromer v kilowatoch, takže začiatok pri kúrení je 24,66 kW. Zhruba po 30 minútach kúrenia sa teplota v interiéri šplhá ku 14 stupňom. Elektromer v rozvádzači, tu je vidieť zvyšujúcu sa spotrebu, ktorá je 25,25 kW. Meteostanica je umiestnená 7,5 metra od klimatizácie, ktorej výduch je už samozrejme otvorený, pocitovo je cítiť zvyšovanie teploty. Ak sa pozrieme na teplotu, ktorú ukazuje klimatizácia, no snáď to budete vidieť na tom displeji. Ukazuje 15 stupňov, takže nejaký ten rozdiel v meraní tu určite je. Ja som si ale pripravil aj moje meradlá, mám tu termokameru. Myslím si, že toto vás bude zaujímať určite najviac. No a tu je vidieť krásne teplo na výstupe, niekde okolo 46 stupňov. Neznamená to ale, že prúdenie vzduchu je o teplote 46 stupňov. 46 stupňov má samozrejme radiátor. Prúdenie vzduchu je nastavené na polovičný level, teda v strede. To môžeš vidieť.
No a týmto spôsobom s ďalším meradlom sa pozrieme aj na prúdenie vzduchu. Ja si to zapnem. Tu je vidieť, ten ventilátorček sa už rozbieha. No a týmto spôsobom zmeriame aj teplotu prúdenia vzduchu. Chvíľku to bude trvať, je vidieť, že teplota prúdenia vzduchu stúpa. Prúdenie vzduchu je niekde okolo 2,6 metra za sekundu, čo naozaj nie je málo. A môžeš vidieť prudko stúpajúcu teplotu už niekde okolo 20 stupňov a tá sa samozrejme bude zvyšovať. Som zvedavý, kde sa to ustáli. Vzdialenosť toho miniatúrneho ventilátorčeku je zhruba 80 cm od klimatizácie, takže nie je to úplne v tej bezprostrednej blízkosti. No a môžeš vidieť teplotu vyfúkovaného vzduchu. Už sa šplhá k 23 stupňom a ešte to trošku stúpať bude. Takže 29 stupňov, teplota vyfúkovaného vzduchu na zhruba 1 metri od klimatizácie. Veľmi zaujímavá hodnota. S prúdením vzduchu niekde okolo 2,5 metra za sekundu. Zhruba po 80 minútach je teplota 16,2 stupňa. Elektromer ukazuje spotrebu niekde okolo 2 kW, zatiaľ je na úrovni 26,6 kW. Teplota na druhej strane pri klimatizácii, tu podľa displeja je 18 stupňov, no a teplota vyfúkovaného vzduchu z klímy je na úrovni do 34 stupňov, takže čím je väčšie teplo v interiéri, tým lepšie sa to tu ohrieva. No a ďalšia hodina už bude ohrev do 20 stupňov. Krátko pred obedom sa dostávame na teplotu nad 19 stupňov. Je vidieť aj klesajúcu vlhkosť vzduchu na 57%. Spotreba v kilowatoch je už 29,2 kW. Takže niečo si to samozrejme zobralo. Nastavenie klímy je stále na 23 stupňov. Pozrieme sa, akú teplotu ukazuje klimatizácia na displeji. Tu je 22 namerané klimatizáciou, čo samozrejme môže byť rozdiel, pretože vzdialenosť je niekde okolo 7,5 metra od meteostanice. Prúdenie vzduchu stále nastavené na rovnakom leveli 2,5 metra za sekundu a teplota vyfúkovaného vzduchu na vzdialenosti zhruba 80 cm od klimatizácie je do 36 stupňov, takže ten ohriev je stále efektívnejší. No a pozrieme sa aj na snímok z termokamery po 2 hodinách aj 40 minútach a tu je vidieť, že radiátor je zohriatý už na teplotu do 50 stupňov, čo samozrejme zvyšuje efektivitu kúrenia. No a teplota vonkajšieho prostredia, to ste mohli vidieť, tá je stále na úrovni 0 stupňov alebo okolo 0. Klimatizácia teda v čase niekde od 12. až do 13. hodiny dosiahla teplotu 20 stupňov. Dlhý čas som na dielni potom nebol, pretože som sa bol dať strihať. No a teraz je na dielni už naozaj luxusná tričková teplota, kľudne aj kraťasová. Klíma je stále nastavená na 23 stupňov vykurovanie. Klimatizačná jednotka sa cyklicky z času na čas vypína, pretože je nutné vonkajšie rozmrazovanie vonkajšej jednotky. Spotreba za 6 hodín aj 30 minút je to niekde okolo 10,4 kW. A aktuálna teplota u mňa v dielni 21,9 stupňa. Absolútny luxus za 6 hodín, krásne vykúrené, zohriaté a taktiež môžeš sledovať vlhkosť klesla na 52%, no a samozrejme tá vonkajšia teplota je stále niekde okolo 0 a až v mínuse, takže minus 1 stupeň a v dielni krásne teplúčko. No a ak by som to chcel premietnúť do ceny, koľko ma vyjde prevádzka pri 6,5 hodiny, tak ja mám tarif D2,
Súčasná cena je niekde okolo 15 centov za kilowatt. Spotrebovaných mám zhruba 10 kW za týchto 6,5 hodiny, to znamená 1,6 kW na hodinu a na 6,5 hodinovú prevádzku to teda vychádza niekde okolo 1,5 € približne. Takže podľa môjho názoru to za tento komfort nie je zlé, že zo smartfónu si zapnem tú klimatizáciu počas cesty domov z práce, prídem na dielňu, mám tu už nejakých 18-19 stupňov, samozrejme záleží aj od vonkajšieho počasia a môžem hneď začať produkovať. Aktuálne mám rozrobenú recenziu na uhlovú brúsku, takže medzičasom som už začal aj produkciu z ďalšej recenzie. No a do komentáru mi môžeš napísať, po prípade sa vyjadriť k tomu, čo si o klimatizácii a kúrení s ňou myslíš práve ty. Podľa môjho názoru pre mňa je to vynikajúca voľba, rýchle kúrenie, lacné, čisté a taktiež komfortné. Na záver ešte snímka celej dielne z termokamery. Tu je vidieť na klimatizácii teploty výduchu niekde okolo 50 stupňov. Dielňa, tá je vidieť v hornej časti je teplejšie, v spodnej časti je chladnejšie. Je to samozrejme pochopiteľné, pretože podlaha je to čistý 17 cm hrubý masívny betón, ktorý je samozrejme odizolovaný, ale bohužiaľ ten neprehreje, musel by som mať v dielni podlahové kúrenie. No ale aj tak teplota vzduchu je luxusných 23,7 stupňa, vlhkosť vzduchu 48, takže po 8 hodinách je teplota až 24 stupňov a spotreba elektrickej energie je niekde okolo 12,5 kW za 8 hodinové nepretržité kúrenie pri nastavení 23 stupňov. Za mňa absolútna spokojnosť. Čo si o tom myslíš, napíš dole do komentáru. Ahoj.